Pekný deň alebo dobrý večer každému podľa toho, kedy pozeráte. Moje meno je Iveta Hediová a pracujem pre spoločnosť HLBS už 8 rokov. Dovolte mi, aby som vás prevádzala počas prezentácie o novom produkte omega-3 mastných kyselín, ktoré určite poznáte. Veľa ich je na trhu, ale nie je jedno, aké si vyberieme, tak trošku o tom viac, že prečo sú práve produkty HLBS unikátne. Takže dovolte mi chvíľočku, aby som tú prezentáciu dielala. Ešte chvíľočku. Takže ten produkt má názov CB33. Je to takýto názov, produkt vyzerá presne takto, je to výživový doplnok a balenie je 30 takých mäkkých kapsúl. Čo treba vedieť o omega-3 mastných kyselinách? Omega-3 predstavujú také polynasýtené mastné kyseliny a medzi najvýznamnejšie z nich patrí kyselina alfa-linolénová, v skratke ALA, kyselina, teraz si polámem jazyk, eikosapentaénová, to je EPA, ja to budem nazývať len tak veľmi v jednoduchosti EPA, a kyselina dokosahexaénová, jednoducho DHA. Tieto mastné kyseliny zasahujú v ľudskom organizme do veľkého množstva biochemických dráh a procesov a hrajú dôležitú úlohu v udržaní nášho zdravia. Rastie počet štúdií, ktoré poukazujú na skutočnosť, že omega-3 mastné kyseliny sú prospešné napríklad pri kardiovaskulárnych, neurodegeneratívnych či artritických ochoreniach. Omega-3 mastné kyseliny patria medzi také najcennejšie tuky v ľudskej strave. Hovoríme predovšetkým o kyselinách EPA a DHA, ktoré sú charakteristické pre morské organizmy. Ich zdravotný význam nadobúda osobitný rozmer práve v časoch, keď je v popredí vysoko spracované jedlo a málo rôznorodá strava. Veľa ľudí, ktorí pravidelne jedia, hlavne mladí, pozor, rýchle fast foody a občerstvenia, tak konzumujú vlastne málo alebo žiadne omega-3 mastné kyseliny. Kyselina táto hexaénová, čiže DHA, už to viac nevyslovím, a EPA sú omega-3 mastné kyseliny, ktoré sa získavajú hlavne z morských zdrojov, konkrétne z morských rias alebo z rýb, zo studených vôd, ako sú lososy, sardinky či makrely. Oproti tomu kyselina alfa-linolénová, čiže tá ALA, sa nachádza primárne v rastlinných zdrojoch. V lanových semiačkách, napríklad v vlaských orechoch. A ja viem, že mnohí povedia, že veď stačí, ja užívam tieto, veľa orechov jem, lanové semiačka, len a je pravda, že práve táto ALA sa v organizme vlastne prekonvertuje na EPA a DHA, ale bohužiaľ táto konverzia nie je dostatočná. A tým, že omega-6
nie omega-3, ale omega-6 mastné kyseliny využívajú vo svojej metabolickej dráhe presne takých rovnakých enzýmov, tak sa znižuje strava s vysokým obsahom, a práve strava s vysokým obsahom omega-6 mastných kyselín práve znižuje tú premenu alána EPA a DHA. Pozrime sa na to trošku bližšie, ako to je. Problematika týchto biologických funkcií jednotlivých typov omega-3 mastných kyselín je veľmi komplexná. A všeobecne môžeme povedať, že práve EPA podporuje takú, ja by som povedala, že takú zdravú imunitnú odpoveď stimuláciou produkcie eikosanoidov, ktoré pomáhajú znížiť zápal. V jednoduchosti práve táto EPA je veľmi dobrá, kto má problémy, kto má napríklad autoimunitné ochorenia, kto má problémy s imunitou všeobecne, že je často chorý, alebo má v tele zápaly, a k tomu sa dostaneme, lebo medzi tie zápaly patria samozrejme tieto civilizačné choroby, ako cukrovka, obezita a tak ďalej. A práve aj na to naše srdiečko. A práve, čo vieme povedať o DHA, predstavuje takú štruktúrálnu kyselinu, ktorá sa nachádza v ľudskom mozgu, koži a očnej sietnici a práve preto môže byť teda vhodnejšia pre ľudí, ktorí sa napríklad stretávajú s neurologickými problémami. Celkovo veľmi dobre pôsobí na takú, keď nemáte náladu, na úzkosť, veľmi dobre pôsobí na oči, ale samozrejme aj k tomu sa dostaneme. Tu je vlastne porovnanie, alebo nie porovnanie, ešte porovnanie nemáme, ale ako vidíte, tak tu máme náš CV33. Ako vidíte, je dobré, ak by ste si to všimli a porovnávali s ostatnými produktami, pretože v jednej kapsule, a čo je dôležité, je toto EPA a DHA, my tu máme v jednej kapsule 600 mg EPA a DHA 450 mg. Ja odporúčam dvakrát jednu kapsulu už pri takých trošku závažnejších chorobách, keď je už naozaj ten zápal, cukrovka. Takže tam tie dve kapsuly, ako vidíte, v dvoch kapsuliach je už 1200 mg EPA a 900 mg DHA. No a teraz sa poďme pozrieť trošku na to. A ja som povyberala, nepoviem názvy tých produktov, pretože sú známe. To je jedna vec. Vyberala som kvalitnejšie, lebo samozrejme sú kvalitné a sú nekvalitné. Všetky tieto produkty, to je náš produkt a všetky ostatné produkty sú z tých kvalitnejších, čiže cenovo je to od 40 € až vyššie. Najdrahší produkt je 88 eur, ale aby ste to vedeli porovnať. Tu máte napríklad v dvoch kapsuliach a ten rybí olej záleží od toho, že v akej kvalite ho dostanete. Ten rybí olej je tu 1000 mg, ako vidíte, my máme 1500. Nie však toto je dôležité, ale z toho rybieho oleja, a to záleží potom od kvality, že koľko obsahuje EPA a DHA. Čiže koľko je z toho tých omega-3 mastných kyselín, ako vidíte, ale
hovorím, zamerajme sa na to EPA a DHA. Ako vidíte, tu v dvoch kapsuliach je 300 mg, my máme 600 mg v jednej kapsule. Tu je 200 mg, my máme 450 mg v jednej kapsule. Tu máme zase ďalší produkt. Ako vidíte, tam v jednej kapsule je 180, neviem, aké sú to rybky, keďže 1000 mg rybieho oleja to obsahuje, my máme 1500, ale z toho len 180 mg EPA, my máme 600 a tu je 120 mg DHA, my máme 450. Účinnosť tých látok vždy závisí od toho množstva tej účinnej, kvalitnej látky. A práve preto tá účinnosť je u nás, tak ako pri všetkých produktoch, veľmi rýchla, veľmi skoro pocítite. Ja som patrila tiež k tým, ktorí užívali omega-3 masné kyseliny, kým sme nemali z iných zdrojov samozrejme. Sú medzi nimi aj práve tie, ktoré som povyberala, ale nikdy som necítila taký účinok ako od našich produktov a som nakoniec prišla na to, že no veď je to v tých miligramoch, koľko to obsahuje EPA a DHA. Ako vidíte, tu je ďalší produkt, tak tu je v jednej kapsule takisto 350, my máme 600, 250 DHA, my máme 450. Ďalší taký produkt je tu. Hovorím, tieto produkty sú naozaj ako najkvalitnejšie na trhu. Tak zase, ak by sme porovnali, tak EPA 290 mg my máme 600 a DHA 210 mg a tu je, my máme 450. Toto je najdrahší produkt a je celkovo, celosvetovo veľmi uznávaný a tých 12 mililitrov, vidíte, tam ten rybí olej obsahuje samozrejme aj iné. Preto je taká vysoká dávka tamto rybieho, lebo obsahuje ešte aj iné prídavné látky, tento produkt, ale my sa zamerajme na tie omega-3 masné kyseliny. Ako vidíte, tu je 2478 mg a ak by sme to porovnali, tak by sme to museli porovnávať s dvoma kapsulami a ako vidíte EPA je 1283, my máme 1200, čiže o 83 mg, čo je zanedbateľná dávka, trošku viac, ale pozrite sa na DHA 683 mg, čiže a my máme 900 mg. Čiže všeobecne sa dá povedať, a to je najdrahší produkt, že kvalitou sa povedzme podobáme, ale sme o hodne lacnejší, aj keď toho DHA máme zase naozaj o hodne viac. Tak len, aby ste vedeli, že čo máte porovnávať, keď si vyberáte omega-3 masné kyseliny. Poďme na účinky produktu. Omega-3 masné kyseliny, ako som už spomínala, môžu bojovať aj proti depresii a úzkosti. Čiže mnohí máme také životné situácie, kde prichádza smútok, taká letargia. Určite vám odporúčam omega-3 masné kyseliny užívať. Ďalej, mnoho ľudí teraz bojuje s takou úzkosťou, hlavne mladí ľudia. Veľa toho urobila práve aj to uzavretie počas covidu, že neboli spoločensky a sociálne aktívni tí mladí ľudia a práve preto si to vyberalo takú daň a odporúčam týmto mladým ľuďom, deťom práve kvôli tej úzkosti.
Štúdie ukázali, že ľudia, ktorí brali omega-3 masné kyseliny, tak, ktorí majú depresiu, tak oni začali takmer okamžite pocítili zlepšenie toho celkového stavu. Takže práve z týchto troch kyselín, ako je ALA, EPA a DHA, práve táto EPA sa javí ako najúčinnejšia v boji proti depresii. Takže prosím vás pekne, veľa ľudí ako v tej dnešnej dobe bojuje s depresiou a prináša to táto doba. A ja hovorím, že najprv skúste nejakou prírodnou cestou bojovať proti tomu a už keď až keď to nepomáha, tak vtedy sa obrácajte, lebo viete, tie antidepresíva majú, samozrejme, vyvolávajú aj závislosť a majú aj vedľajšie účinky, keďže sú to lieky. Skúste to naozaj s týmito alebo s nejakými omega-3 masnými kyselinami, kde je to EPA vysoké. Naozaj sa to osvedčilo v štúdiách ako veľmi dobré antidepresívum práve omega-3. Ďalej omega-3 môže zlepšiť zdravie očí. DHA je štruktúrálnou takou zložkou sietnice oka a je tak nevyhnutná pre zdravý vývoj očí. A podľa niektorých štúdií môže DHA tiež pomôcť zlepšiť určité očné problémy, ako sú napríklad suché oči alebo diabetická retinopatia. A bola štúdia 12 týždňov dlhá z roku 2018 vykonaná na používateľoch kontaktných šošoviek a došli k záveru, že denná suplementácia omega-3 masných kyselín vedie k zníženiu diskomfortu pri nosení aj kontaktných šošoviek. A ďalšia štúdia zase viedla k zisteniu, že ak denne užívate omega-3 masné kyseliny, to bola taká štúdia, že ľudia, ktorí užívali denne omega-3 masné kyseliny počas 3 mesiacov, tak viedla k zníženiu očného tlaku u normotenzných dospelých a viete, že zvýšený očný tlak je takým rizikovým faktorom pre vznik glaukómu, ochorení, ktoré postupne narúša videnie. Čiže naozaj veľmi dobré aj na prevenciu, aby sme jednoducho tie choroby potom vyvolávajú ďalšie choroby, ktoré sú ako napríklad aj diabetes a aby sme nemali také trvalé poškodenie očí a zabraňuje trvalému poškodeniu očí a slepoty. Ďalšie, pre koho je ešte vhodné omega-3 masné kyseliny? Aj počas tehotenstva, pretože vieme tým podporovať zdravie mozgu. A predstavte si, výskum zase z roku 2018 ukázal, že suplementácia DHA počas tehotenstva znižuje aj riziko predčasného pôrodu a tiež riziko nízkej pôrodnej váhy novorodenca. Čiže určite odporúčam užívať mamičkám, ktoré sú tehotné. Suplementácia DHA je užitočná totižto nielen pre dieťa, ale aj pre mamičku. A z prieskumu vykonaného v roku 2020 vyplynulo, že DHA môže predchádzať depresívnym náladám v neskorom tehotenstve, ale aj v skorom popôrodnom období. Takže naozaj, mamičky, odporúčam počas tehotenstva, po tehotenstve, pretože aj ovplyvníte tým mozog aj vášho dieťatka. Hovorí sa, že bude mať vyššiu inteligenciu. Deti majú, tak treba to naozaj odporúčam aj deťom, lebo lepšie komunikujú, sú sociálne zručnejší, majú menej problémov so správaním, takže
a takisto je to ochrana pred ADHD, pred autizmom a detskej mozgovej obrny. Ďalej omega-3 môžu zlepšiť aj srdcové choroby. Viete, že celosvetovo je infarkt a mozgová príhoda hlavnými príčinami smrti. A predstavte si, výskumníci pred desiatkami rokov zistili, že ľudia, ktorí sa živia rybami, tak majú práve veľmi nízky výskyt týchto chorôb, ako je infarkt, srdcový infarkt alebo nejaké mozgové príhody. A presne to bolo spojené s konzumáciou omega-3. A odtedy samozrejme bolo objavených aj mnoho iných výhod u ľuďoch, ktorí napríklad užívali omega-3 masné kyseliny, napríklad môžu spôsobiť zníženie triglyceridov, až o 15-30%. Takisto môžu znížiť hladinu krvného tlaku. A pozor, len u ľudí s vysokým krvným tlakom, nebojte sa, vy, ktorí máte nízky tlak, tak vám ho nezníži. Takisto zvyšuje hladinu toho dobrého HDL cholesterolu. Takisto zabraňujú tieto omega-3 masné kyseliny tvorbe škodlivých krvných zrazenín a ako som už spomínala, pôsobia v organizme aj na skryté zápaly. A už sme spomínali, už bolo spomenuté, že DHA predstavuje taký dôležitý stavebný prvok mozgu a ovplyvňuje komunikáciu medzi neurónmi. A táto masná kyselina je veľmi dôležitá, ako sme už spomínali, počas tehotenstva pre normálny rast a vývoj mozgu plodu, ale ďalej a veľmi dôležité mamičky v prvých niekoľkých rokoch života, kedy sa mozog u dieťaťa rýchlo vyvíja. Dobré skúsenosti a boli na to výskumy, sú pozorované pri poruchách pozornosti u detí, ADHD, tá hyperaktivita, nepozornosť, impulzívnosť u detí. Takže aj na toto boli u detí ADHD, tam je asi aj povinné podávať omega-3 masné kyseliny, takže takisto znižuje agresivitu. Vieme, že dnes mnoho mladých ľudí, hlavne v puberte, je dosť agresívnych. Určite by som podala omega-3 masné kyseliny. Takže je to taký najobľúbenejší spôsob liečby ADHD práve omega-3 masné kyseliny. Takisto môžu omega-3 masné kyseliny zmierniť príznaky metabolického syndromu. Čo to je? To je taký súbor stavov, zahŕňa centrálnu obezitu, tiež ako brušný tuk, ďalej vysoký krvný tlak, inzulínovú rezistenciu, vysokú hladinu triglyceridov a samozrejme nízky ten dobrý HDL cholesterol. Takže je to zasa len taký vážny problém verejného zdravia, lebo tým pádom sa potom zvyšujú choroby ako srdcové choroby a cukrovka. Veľmi dôležité je, aby ľudia s cukrovkou, s inzulínovou rezistenciou a určite tam, kde je brušný tuk, tam je už nejaký skrytý zápal a takisto pôsobia na zápaly, tak určite si dajte omega-3 masné kyseliny, lebo tak znížite tie rizikové faktory srdcových chorôb, pretože
tento metabolický syndrom, keď ho máte, tak ono to potom počase vyvolá presne rôzne srdcové choroby a problémy so srdiečkom. Takisto dokáže bojovať proti zápalu, to som už ináč tiež spomínala, ale čo je to zápal? Zápal je taká prirodzená a potrebná reakcia organizmu na poškodenie. Pardon. Trošku imunšotu jeme z 8 z nášho produktu. Môže byť vyvolaný napríklad takými patogénnymi mikroorganizmami alebo pôsobením chemických či fyzikálnych vplyvov. Akutný zápal plní v tele takú ochrannú funkciu a pomáha vyliečiť akútnu traumu. Problém však nastáva, ako je dobré, keď ten zápal, on je potrebný, hej? Dostanete nejakú infekciu, zvýši sa vám teplota, to je obranný schopnosť organizmu. Ja vždy hovorím, keď trvá 3 dní, to je dobré, 2-3 dní, pretože tak veľmi rýchlo dokáže bojovať náš organizmus práve proti tým mikroorganizmom a tým vírusom. A je veľmi dobré, že ho máme a pomáha nám. Hej? Ale problém nastáva v prípade chronického zápalu, ktorý je taký dlhotrvajúci. A odborná verejnosť poukazuje práve na súvislosť medzi chronickým zápalom a civilizačnými ochoreniami. Každá jedna choroba, ako vysoký krvný tlak, cukrovka, inzulínová rezistencia, obezita, rôzne potravinové intolerancie vznikli niekedy krytým zápalom. Takže o ktorom samozrejme ani nemusíme vedieť. A práve EPA koná ako prekurzor protizápalových eikosanoidov, ktoré znižujú zápalovú odpoveď organizmu. EPA tak môže byť vhodnejšou voľbou napríklad pri ľudí, ktorí trpia bolestiami napríklad, či opuchmi, ktoré poukazujú také práve na známky nejakého zápalu. A odborný článok nazvaný omega-3 mastné kyseliny a zápalové procesy uvádza niektoré choroby, ktoré sú so zápalovou odpoveďou organizmov spojené a pri ktorých môže byť veľmi prospešné doplňať omega-3 mastné kyseliny. Patrí medzi ne astma, alergia, ateroskleróza, rôzne kardiovaskulárne ochorenia, čiže aj so srdiečkom problémy, aj s cievami, obezita. Mnohokrát ja aj pri tej obezite hovorím, že niekedy, ak vám nejde chudnutie a vyskúšali ste všetko a nepapáte, stačí pridať D-čko a omega-3 mastné kyseliny, po prípade po 40-ke aj B-komplex, samozrejme aj my máme aj B-komplex oveľa účinnejšej forme, od ktorého sa nepriberá, ale práve že chudne. Takže určite aj pri obezite odporúčam reumatoidnej artritríde, kto má Crohnovú chorobu, ulceróznu kolitídu, lupus, diabetes typu 1, cystická fibróza, chronická obštrukčná plúcna choroba, aj pri nich sú veľmi dôležité omega-3 mastné kyseliny, psoriáza, roztrúsená skleróza. Toto všetko sú choroby, ktoré som vymenovala, ktoré vznikli zo zápalového procesu v organizme. Takže budeme vedieť práve omega-3 mastnými kyselinami na ne pôsobiť. Ďalej dokáže bojovať aj proti autoimunitným ochoreniam.
Čo je to autoimunitné ochorenie? Vtedy, keď náš imunitný systém považuje tie zdravé bunky za cudzie a začne napádať aj tie. Sem patrí napríklad diabetes prvého typu, to je taký jeden z príkladov, keď imunitný systém útočí na bunky pankreasu, ktoré produkujú inzulín. Takže proti týmto chorobám dokáže omega-3 pôsobiť a obzvlášť dôležité, že to treba hneď v rannom veku. Hneď počas prvého roka života, keď podáte dieťaťu omega-3 mastné kyseliny, tak tým predchádzate takým práve autoimunitným ochoreniam, vrátane cukrovky prvého typu a roztrúsenej sklerózy. Ďalej dokáže bojovať proti mentálnemu úpadku súvisiacemu s vekom a Alzheimerovej chorobe. Čiže o tom sme už rozprávali, že veľmi dobre pôsobí na náš mozog a jednoducho mozog tým starnutím je menej funkčný a práve ho budeme podporiť omega-3 mastnými kyselinami a vlastne budeme bojovať aj proti Alzheimerovej chorobe. Ďalej veľmi dôležitý výskum, ktorý som už spomínala, astma u detí. Veľmi častý výskyt je, to je také chronické ochorenie plúc s príznakmi ako je kašel, dýchavičnosť alebo sypot. A na to tiež už štúdia poukázali, že keď konzumujú deti omega-3, tak znižujú vlastne aj riziko vzniku astmy u detí, ale aj u mladých dospelých. Takže určite im odporúčam omega-3 mastné kyseliny. Ďalej môžu zlepšiť zdravie kostí a kĺbov. Osteoporóza a artritída sú také dve bežné choroby, ktoré postihujú kostrový systém. Naozaj je to každý druhý človek má, hlavne ženy po menopauze. A práve štúdie ukazujú, že omega-3 môžu zlepšiť aj pevnosť kostí, zvýšením množstva vápnika v kostiach a to práve znižuje vlastne riziko tej osteoporózy a takisto dokáže liečiť artritídu, takže ako náhle, a to viem, a ja mám teraz takú dobrú skúsenosť, zdvihla som ťažký kvetináč a diagnóza je protrúzia platničky a naozaj dá sa povedať po 3 dňoch užívania dvakrát jeden kus našich omega-3 mastných kyselín, tak tá o 80% sa znížila bolesť vlastne, takže naozaj, kto užíva omega-3 mastné kyseliny, tak hlási zníženú bolesť kĺbov a dokonca zvýšenú silu úchopu. Ďalej môžu zmierniť aj menštruačné bolesti. S týmto určite máte alebo v príbuzenstve hlavne dievčatá, ktoré bojujú práve so silnými menštruačnými bolestiami v podbrušku. Tá bolesť vyžaruje do krížov až do stehien a ukazuje sa, že kto dievčatá, ktoré konzumovali omega-3 mastné kyseliny na dennej báze, tak majú menej menštruačných krčov ako tie, ktoré pravidelne nekonzumujú omega-3 mastné kyseliny. Tu je veľmi dôležitá tá pravidelnosť. A jedna štúdia dokonca zistila, že keď mali dievčatá silné menštruačné bolesti a podali im omega-3
mastné kyseliny, tak boli účinnejšie dokonca ako lieky proti bolesti, ako napríklad taký ibuprofen. A mnohokrát ľudia aj na kloby berú ibuprofen, aj na všetko pri rôznych bolestiach, takže naozaj zoberte omega-3 mastné kyseliny, sú prírodné a vedľajšie účinky tam nie sú žiadne. Ďalej môžu zlepšiť spánok. Veľmi dôležitý je spánok napríklad aj pri obezite. Veľmi dôležité pri rôznych zápalových ochoreniach. Vieme to, po menopauze mnoho žien trpí práve nedostatkom spánku. Aj práve preto priberajú. Čiže tam je veľmi dôležité doplniť, lebo dobrý spánok je vlastne základom takého optimálneho zdravia. A keď nespíte, ako som už povedala, obezita, cukrovka, rôzne depresie môžu byť. Takže vtedy, čo to znamená, že máme práve nízku hladinu DHA a práve nízka hladina DHA súvisí s hormónom melatonín. A on je dôležitý, lebo nám pomáha zaspať samozrejme. Takže naozaj aj tu štúdie ukazujú, že kto užíva pravidelne omega-3 mastné kyseliny, tak si zvyšuje nielen dĺžku, ale aj kvalitu spánku. No ja som vám tu teraz priniesla, toto sú naše produkty, toto je náš omega-3 masná kyselina, toto je naše D, my ju máme s K, toto je náš, dá sa povedať, unikátny C vitamín na prírodnej báze s rutínom a bioflavonoidmi. A toto je náš svetový vynález Elixir 7, sú to kanabinoidy a tento produkt naozaj zachránil už nejeden život. A ja vám poviem trošku, prečo odporúčam práve omega-3 mastné kyseliny s produktami, ktoré som vám teraz ukázala. Pridanie totiž vitamínu napríklad D3 prípravkom, ktoré obsahujú kyselinu EPA a DHA, vytvára jednu z najzdravších kombinácií pozorovaných medzi doplnkami stravy. A keď je nízky príjem kyselín omega-3 a vitamínu D3, môže narušiť fungovanie mnohých systémov v organizme. A práve EPA a DHA sú známe svojimi vlastnosťami, ktoré upravujú riziko kardiovaskulárnych ochorení, ale stojí za to vedieť aj to, že sú zodpovedné za správny vývoj organizmu, vrátanie aj nervového, aj imunitného systému. A vitamín D3 je zasa takým dôležitým regulátorom minerálnej hustoty kosti, ale ovplyvňuje aj nervový, aj imunitný, aj hormonálny systém. Keď sa pre nedostatok vedomostí napríklad, alebo pre lenivosť, alebo pre chuťové preferencie skladba stravy odchýli od toho ideálu. Zvyčajne sa tak pozoruje schopnosť tela sa brániť potenciálne zdravie ohrozujúcim faktorom. Tieto faktory môžu byť zarovno vnútorné, napríklad nedostatok spánku, hej, prejaví sa to tak, že neviete spinkať, ako aj útočiace zvonku, napríklad infekcie, ktoré môžu potenciálne viesť poruchám metabolizmu, imunity alebo nálady. Čiže ak vidíte, že ak dostanete infekciu a ak nevie váš organizmus behom 2-3 dní sa z toho dostať, ale jednoducho tá liečba je dlhotrvajúca, určite si pridajte omega-3 mastné kyseliny a samozrejme D-čkom s K-čkom. Ich pôsobenie je nivelované okrem iného prostredníctvom znižovania oxidačného stresu a inhibíciou zápalových stavov. Z tohto pohľadu
môže byť obzvlášť cennou kombináciou teraz spojenie omega-3 mastných kyselín a s vitamínom C. Tieto zlúčeniny sa hojne nachádzajú vedľa seba napríklad v stredomorskej strave, ktorá je považovaná za jednu z najlepších pre fyzické aj duševné zdravie. Pretože tento pár dokáže spoločne pôsobiť na cievy, keďže EPA a DHA majú protizápalové a antitrombotické, čiže aj proti trombóze vlastnosti, zatiaľ čo vitamín C podporuje zase kolagén a nepriamo prispieva k lepšej elasticite žíl, ako aj našich tepien. A čo viac vlastnosti omega-3 a vitamínu C sa môže navzájom doplňať v podporných tkanivách v klboch alebo koži. Čiže veľmi dobre tí, ktorí máte problémy s klbami alebo nejaké neurologické problémy, určite bolesti krížov a tak ďalej, tak určite táto kombinácia bude pre vás veľmi vhodná. No a teraz kombinácia omega-3 mastných kyselín práve s kanabinoidmi. Kanabinoidy sú totiž rastlinného pôvodu, sú to zlúčeniny, ktoré sú rozpustné v tukoch. A to je hlavný dôvod, prečo sa kanabidiol jednoducho odporúča práve s omega-3 mastnými kyselinami. A práve tieto kanabinoidy rastlinného pôvodu sú bohaté na rastlinnú verziu omega-3 mastných kyselín. Ak sa pamätáte na to ALA, tá kyselina alfa-linolénová, čiže charakteristická napríklad aj pre LAN. Čiže práve síce kanabinoidy obsahujú omega-3 mastné kyseliny, ale v tej rastlinnej forme, to ALA, a jednoducho vedci už identifikovali tie prvé mechanizmy, vďaka ktorým sú kanabinoidné zlúčeniny možno účinnejšie práve v kombinácii s EPA a DHA. A tento účinok môže byť obzvlášť výrazný pri dlhodobom nedostatku omega-3 mastných kyselín v strave. Čiže kto paká málo rýb, a viete, aj tie ryby nie sú také dostupné v takej kvalite u nás, ako niekde v stredomorských oblastiach. A práve táto kombinácia znižuje zápal, bolesti a takisto znižuje poruchy nálady. Takže odo mňa toľko to. Ja vám prajem, verím, že som vám dala dostatok informácií na to, aby ste videli, že sme unikátni práve s týmito omega-3 mastnými kyselinami a nemáme konkurenciu, čo sa týka kvality, ale aj ceny. Prajem každému krásny zvyšok večera alebo pekný deň. Dovidenia.